Jednoznačne teda nevyhovujúci stav je v týchto chvíľach aj v Trenčíne. No a okrem toho svoje pohárové šance v tomto záverečnom kole príde definitívne aj Dunajská Streda. Pozor teraz ale na Šejdajeva, ktorý si prebral loptu a Ramil Šejdajev dokázal prepáliť brankára Kuciaka. MŠK Žilina. Mabukov center. Cez Kostelného prešiel až Šejdajevovi a je z toho gól, ktorý bude platiť.